Ako vyzerá týždňový nákup pre dvoch ľudí, ktorí sa snažia budovať svalovú hmotu? Maminy teraz púšťajte do Lidla na vlastné riziko, majú tam cibuľky. No kúkaj, koľko radosti. Začali sme ovocím a moje oči hneď spáčili čučoriedky v akcii. Ďalšia radosť vo mne. Tieto broskyne si pýtali byť v mojom košíku. Banány som za euro 60 vo Viedni nevidela extrémne dlho. Prečo je pre mňa vidieť Lidl plus ceny rovnaký pocit, ako keď sme bývali vypustení v dráčiku? Tu som mnou flirtovala kápia. Ani som si neuvedomila, že je sezóna kelíkov, akože maličkých kelov. Kelík, keďže sa práve dopieklo chrumkavé pečivo, zobrali sme si tieto dve kváskové bagetky, pretože majú krásne zloženie, z ktoré ti spravím extrémny brunch na konci videa. Takže kúkaj ďalej. Pre rýchle obedy a večere pinza a proteínové tortily, ktoré majú naozaj viac bielkovín ako klasické. Nie je to iba marketing. Tento keksík som videla už dávnejšie, no jeho čas nastal až keď som nakupovala hladná. Obyčajnú šunku doma ešte máme, zobrala som teda čierno-lesnú. Mleté morčacie, kým vôbec je, 31 gramov bielkovín na 200 kalórií. Šalenota. Mozzarelky v akcii. Tieto tyčinky sú najlepšia vec, čo som kedy mala v ústach. OK, jedna z najlepších vecí. Proteínovú kávu musíš skúsiť. Polotučný tvaroh do kejkov, ktoré u mňa máte tak radi. Vajčiska, lebo sme, neviem, atleti. Zobrala som si aj bielu čokoládu. Zíde sa. Lidl plus kartička a všetko máme za 37 eur. Ideme si teraz spraviť ten brunch, na ktorý som ťa nalákala. Tie kváskové bagetky sú pomaly pečené v kamennej peci a vďaka tomu sú krásne chrumkavé a dlhšie čerstvé. Čo je viac? Dovnútra som dala avokádo s kotidžom, šunku a syr, obalila som ich švarcvaldskou šunkou a dala na 8 minút zapiecť. Na danier som dala šalát, bagetku, paradajky a voľské oko. Myslím, že by som si to bistro naozaj mohla otvoriť. Takže vyhaj do Lidla. Love you. Bye.